Darovanie krvi je darom života, ktorý môže zdravý človek poskytnúť ľuďom chorým či tým po úrazoch. Len na Slovensku sa každoročne spotrebuje 180 000 transfúznych jednotiek červených krviniek. Už tretíkrát sa robí tento odber krvi. Ľudia môžu prísť a darovať krv. Myslím, že aj teraz pred Veľkou nocou je to také symbolické, že Ježiš daroval krv za nás alebo vylial krv za nás a my môžeme aspoň takýto malý skutok lásky voči iným prejaviť. Darcom krvi sa môže stať každý zdravý človek vo veku od 18 do 65 rokov a s váhou viac ako 50 kg. Priamo na mieste odberu ho čakajú ďalšie vyšetrenia. Najskôr si z odberu vypíše dotazník, s tým sa ide vlastne zaevidovať do evidencie darcov. Potom sa odoberá vzorka krvi na základné vyšetrenie hemoglobínu, teda červeného krvného farbiva, a na orientačné vyšetrenie krvnej skupiny. S tým výsledkom ide vlastne podstúpiť lekárske vyšetrenie, kde vlastne meráme tlak, tep, darca je popočúvaný a vyhodnotí sa vlastne dotazník, že či teda vlastne je preposlaný k odberu. Darcovia v Pruskom prišli o viac ako 400 ml krvi, no domov odchádzali s dobrým pocitom, že darovali kúsok samého seba. Už som bola viackrát darovať, takže je to aj také, myslím si, že aj taká prevencia pre nás, že či tá krv je dobrá a že či teda mám všetko zdravotne v poriadku. Ja som sa už dávnejšie som mala akože takéto tendencie, som sa pokúšala aj u nás v obci zorganizovať, len sa mi to nepodarilo, tak som začala touto cestou. Prišla som preto, lebo mám pocit, že každý z nás môže urobiť pre toho druhého niečo dobré, takže som sa rozhodla, že prídem darovať krv. Prvýkrát som bol dávať krv asi, keď som mal 18 rokov, asi týždeň, tak som to hneď využil. No a teraz som tu 105. krát, tak zatiaľ som zdravý, tak prečo nie?